wanna cut a double C, no Chanel, cause she's bad, bad, bad. Riding Kawasaki, I can cup you a new Rari, let you ride it, know you're rap, and you're bad, bad, bad. No. Čaute, volám sa Adam Nemergut, som realitný maklér a dneska sa poďme pozrieť na tento krásny trojizbový byt. Vítam ťa v tomto trojizbovom byte, takže verím, že si túto prehliadku veľmi užiješ, takže poďme rovno na to. Po mojej ľavici je vlastne kúpeľňa, ktorá je dizajnovaná najmä pre dámu. Prečo práve pre dámu? Je tu vaňa, vecko, umývadlo, s tým, že je tu samozrejme priestor a všetko potrebné pre dámu, najmä pre dámu alebo návštevu. Touto krásnou chodbou sa teraz presunieme do kúpeľny číslo 2, ktorá je vlastne dizajnovaná pre pána, pretože je tu sprchovací kút, vecko, umývadlo, s tým, že je taká skromnejšia, menšia, pretože my chlapi sme skromnejší ako dámy na takéto veci. Ďalšia miestnosť tohto bytu je vlastne táto technická miestnosť, ktorá bude dizajnovaná tak, že vlastne bude ako šatník alebo taká technická miestnosť, kde sa dá vlastne ukladať veci a tak ďalej. A poďme rovno do najviac presvetlenej miestnosti tohto bytu a to je vlastne kuchyňa spojená s obývacou miestnosťou. Takže po mojej ľavici môžeme vlastne vidieť pripojky, elektriky, vývody, aj všetko, čo sa týka vody, takže na kuchynskú linku. Tuto si viem predstaviť obedný stôl, kde sa vlastne bude stretávať pravidelne celá rodina. A poďme sa presunúť do najdôležitejšej miestnosti tohto bytu a to je obývacia miestnosť. Prečo obývacia? Lebo vlastne štatisticky v obývacej miestnosti trávime najviac času. Pekná útulná, po mojej ľavici je pripravená elektrika na telku so set-top-boxom, Xboxom a všetkým možným, aby tu bolo všetko pripravené. Tuto si viem predstaviť krásny gauč, ktorý vlastne bude reprezentovať tento krásny priestor. Môžeme sa presunúť rovno do prvej izby a to je detská izba. Prečo práve detská? Lebo je vlastne tak dizajnovaná, aby to bolo všetko tak, že bude tu jednovložková posteľ alebo vlastne poschodová, s tým, že oproti môže byť hneď televízor a samozrejme Xbox, set-top box a tak ďalej. Tuto po mojej pravici viem si predstaviť nejakú skriňu a samozrejme miesto na nočné stolíky. Posledná časť tohto bytu je vlastne táto spálňa, ktorá je nadizajnovaná tak, že vlastne tu bude stavaná skriňa, manželská posteľ s 2 nočnými stolikmi. Môžeme sa teraz presunúť na takú špecialitu tohto bytu a to je vlastne terasa spojená s balkónom. Prečo špecialitu? Tak je to také nezvyčajné od týchto bytov, keďže tento byt má 70 m2 a je vlastne terasa s balkónom o celkovej výmere 20 m2, čož teda robí, že tento celý byt aj s terasou, aj balkónom má cez 90 m2. S tým, že vlastne špecialita tohto bytu je aj taká, že klient si to vie plne nakonfigurovať. Čo to vlastne znamená? Tak ak si môžeš všimnúť, na strope ešte nie sú pripravené diery na luster. To znamená, že vlastne po dohode s majiteľom, kde si človek povie, dá sa pripraviť výrez, alebo človek si to zrobí sám, už ako považuje za vhodné. Takže tento byt je super, že je plne konfigurovateľný, čo sa týka elektriky, keby niekto chcel ešte si niekde naťahať zasúky tak, aby to jemu vyhovovalo, keby mal už pripravený nejaký dizajnový návrh. Takže môžeme sa teraz presunúť na tú terasu s balkónom. Krásou tohto bytu je veľký balkón. Ja si myslím, že tento byt je vhodný najmä pre športovcov. Prečo športovcov? Lebo vlastne 50 metrov z tohto bytu je workoutové ihrisko a hneď je tu cyklotrasa, ktorá vedie smerom Hniezdne. Takže vlastne ranný beh, ranné bicyklovanie, úplne že super. Úplne nie je to bežné pri 70 metrových bytoch mať takúto krásnu terasu, tak tu si viem úplne presne predstaviť nejakú podlahu, sedenie v lete, ranná kavička s týmto krásnym výhľadom. A
A ešte jednu tak trošku dôležitú vec, čo som ti zabudol povedať, je vlastne cena. Tento holobyt sa predáva za 210 000 eur, s tým, že je tu možné za príplatok aj takto krásna garáž v cene 30 000 eur. Takže spolu tento byt s garážou vlastne vás vyjde na 240 000 eur, s tým, že si ho viete plne nakonfigurovať. Veľmi veľkou výhodou tohto bytu je strategická poloha. Nachádzame sa skoro v centre mesta Starej Ľubovne, s tým, že 5-10 minút pešo je tu základná škola, stredná škola, plavareň, Tesco, okresný úrad, všetko sa dá v podstate vybaviť na 10 minút od tejto nehnuteľnosti. Takže si myslím, že veľmi strategická poloha. Verím, že táto novostavba sa ti páčila. Ak by si chcel obhliadku, neváhaj ma kontaktovať, buď na mojom Instagrame, alebo mi kľudne zavolaj. Teším sa na teba. Čau.